prebiehajúcom školskom roku sa mohli žiaci z holíckych základných škôl a deti z materskej školy už po 9. krát zapojiť do environmentálnej súťaže nazvanej Holícka ekotrieda. Vyhlásenie výsledkov a odovzdanie ocenení sa uskutočnilo pri príležitosti Dňa Zeme 22. apríla v areáli základnej školy na Školskej ulici. Význam tohto ekologicky motivovaného sviatku, upozorňujúceho ľudí na dopady ničenia životného prostredia, pripomenuli žiaci školy pásmom spevu a tanca i veršami básni. Ako vo svojich slovách uviedla moderátorka podujatia Zdenka Cintulová, obyvateľ Slovenska ročne vyprodukuje priemerne 323 kg odpadu. Z toho iba 25 kg, teda zhruba 8%, je vytriedených. Zo separovaných komodít, skla, plastov a papiera sú najmenej triedenými tetrapaky. Primátor Zdenko Čambal v príhovore preto ocenil najmä úsilie predškolákov i žiakov, ktorí sa zapojili do zberu viacvrstvových obalov a prispeli tak k zlepšeniu životného prostredia. Výsledkom je vyzberaných 2695 kg tetrapakov. Za aktivity pri ich zbere boli ocenené tri najúspešnejšie školské kolektívy. Tretie miesto za vyzberaných 713 kg obsadila základná škola Bernolákova. Druhou najúspešnejšou sa stala základná škola na Školskej, ktorej žiaci vyzberali spolu 884 kg tetrapakov. Prvé miesto a titul Holícka ekotrieda roka 2015-2016 získali deti z materskej školy Lúčky. Za vyzberaných 1098 kg tetrapaku si toto ocenenie určite zaslúžia. Všetky tri ocenené školy za svoju snahu a dosiahnuté výsledky dostali od mesta Holíč finančné odmeny.